Mňa na tom zaujalo, že je deň... Aj mňa. Medzinárodný deň ženského orgazmu. Ja sa oprávnene pýtam, kedy je medzinárodný deň mužského orgazmu. Musí byť určite. No, ale kedy je ženského... inokedy, čiže to je ako čo to mužský. Je? Ale... A keď je medzinárodný deň orgazmu, ja sa zase oprávnene pýtam, kedy je deň slovenského národného orgazmu. Deň mužského orgazmu je spojený s dňom vďaky vzdania. Ja som si poznačil, lebo ja neviem, a pátram vedecky no. Potom, že by to mohlo súvisieť s dňom vtákov, ale nie som si istý. Vieš čo, ja som si tiež poznačila, lebo ja už som to tu párkadora, mňa to fascinuje, čoho všetkého sú tieto medzinárodné. No. Tak som našla zase nové. Už slove fascinuje. To pre Maďarov, áno. 21. október, deň pôvodných odrôd jablk. Také existuje. Svetový deň chrbtice, Svetový deň osvetových pracovníkov, Svetový deň besnoty, Medzinárodný deň odpúšťania, Medzinárodný deň hlavolamov, Svetový deň komplimentov, Deň jódu. To by som ešte relatívne všetko pochopila, ale viete čo, ja nechápem, že čo v ten deň má človek robiť. Napríklad, hej, je deň 3. apríla spodnej bielizne. Čo ja mám vtedy v ten deň robiť? Pretrčať pred zrkadlom. Alebo si vymeniť. Na deň jódu hovoríš? Deň jódu. Na deň jódu, to už Rusi majú dávno také heslo, že jód tvoju mať. Ja už by som sa ešte vrátila k tomu orgazmu. Dobre, dobre. Toto ťa trápi. No tak bolo to v texte. Ty mávaš orgazmus v texte? Teraz v tejto chvíli nie. Jedna dáma... Vrátiť sa chce k orgazmu. Je to dlhá cesta. No už nech povie, lebo... Ako u koho, no. Istá dáma, s ktorou strašne túžila po orgazme, manželka a manžel s ňou odmietal spávať. Tak už ho chcela nejako nahovoriť a hovorí, že Tibor, prosím ťa, nemohli by sme to tak urobiť ako Adam s Evou? A on hovorí, že vieš čo, to sa nedá porovnávať, lebo Adam nemal na výber. Keď si už povedala krstné meno, mohla si aj prieť. Ja poznám taký vtip na tému orgazmus, že dcerka sa pýta otca, že oci, a čo je to orgazmus? A čo je to orgazmus? Vieš, ty si dievčatko, na túto otázku ti lepšie odpovie mamička. Ja som sa jej pýtala a vraj sa mám spýtať teba, lebo že ona nevie.